Za oponou dražieb. Epizóda 3. Práva nestačí mať. Vitajte pri ďalšej epizóde podcastu Za oponou dražieb. V prvej epizóde sme hovorili o tom, čo sa deje v človeku, keď príde prvý list o omeškaní. V druhej epizóde sme si pripomenuli niečo veľmi dôležité. Že ani človek pod tlakom nestráca svoju dôstojnosť. Že nie je iba číslo v systéme. A že jeho základné práva nezmiznú len preto, že sa dostal do ťažkej životnej situácie. Dnes sa pozrieme na ďalší krok. Nestačí mať práva, treba vedieť, že ich máme. A práve tu sa podľa mňa začína jeden z najväčších problémov. Veľa ľudí nepríde o svoje možnosti preto, že by ich nikdy nemali. Prídu o ne preto, že netušia, že existujú. Nevedia, čo sa môžu pýtať. Nevedia, čo si majú odkladať. Nevedia, čo môže byť dôležité o rok, o 2, alebo o 5 rokov. A nevedia, že aj obyčajná obálka môže raz zohrať väčšiu úlohu, než si dnes dokážu predstaviť. Keď sa človek dostane pod tlak, začne premýšľať veľmi úzko. Vidí iba problém pred sebou. Najbližšiu splátku, najbližší list, najbližší telefonát, najbližšiu hrozbu. Je to prirodzené. Mozog sa snaží prežiť. Lenže práve vtedy sa často prestaneme pozerať na celý obraz. A práve vtedy vznikajú chyby. Nie preto, že by bol človek hlúpy. Ani preto, že by bol nezodpovedný. Ale preto, že je vystrašený. Počas rokov som si všimla jednu zvláštnu vec. Keď sa ľudí spýtate, čo presne dostali poštou pred rokom, málo kto si spomenie. Nepamätajú si dátum, nepamätajú si obsah, nepamätajú si poradie udalostí. A je to normálne. Pod tlakom mozog selektuje, čo si uchová. Preto viem, že jedným z najdôležitejších krokov na začiatku nie je hľadať zázračné riešenie, ale začať si vytvárať vlastný príbeh. Nie je ten príbeh, ktorý o vás hovoria či píšu iní. Nie je ten, ktorý vzniká v systémoch, registroch alebo spisoch, ale váš vlastný. Začať si zapisovať dátumy, odkladať si listy aj s obálkami, ukladať si e-maily, zaznamenávať si telefonáty. To všetko v časovom slede, v poradí. Nie preto, že by ste sa mali okamžite súdiť. Nie preto, že by ste mali s niekým bojovať. Ale preto, že človek, ktorý rozumie vlastnému príbehu, sa prestáva cítiť úplne bezmocný. A práve vtedy sa začína meniť jeho psychika. Prestáva iba reagovať a začína sa orientovať. Možno si teraz niekto povie, čo má spoločná obyčajná obálka s mojimi právami. Viac než sa zdá. Pretože práva nie sú iba veľké slova v zákonoch. Práva žijú v konkrétnych situáciách, v konkrétnych dátumoch, v konkrétnych dokumentoch, v konkrétnej komunikácii. A človek, ktorý si tieto veci nevšíma, často ani nevie, že sa pripravuje o možnosť neskôr niečo vysvetliť, preukázať alebo pochopiť. Preto si myslím, že jedna z najdôležitejších vied dnešnej epizódy znie: práva chránia najlepšie tých, ktorí vedia, že ich majú. Nie tých, ktorí poznajú všetky paragrafy. Nie tých, ktorí majú právnické vzdelanie. Ale tých, ktorí sa prestanú bať pýtať. Tých, ktorí sa začnú zaujímať. Tých, ktorí chcú pochopiť, čo sa okolo nich deje. Nie nadarmo sa hovorí, že kto sa veľa pýta, veľa vie. Keď to všetko začalo u mňa, bolo veľa vecí, ktoré som nevedela. Nikdy predtým som sa s podobnou situáciou nestretla. Nikdy mi ani nenapadlo, že by sa mi to vôbec mohlo stať. Preto som sa na to nikdy nepripravovala. Neabsolvovala som žiadne špeciálne kurzy, ani sedenia s psychologom či mentorom. Jednoducho to priniesol život.
Nevedela som, čo bude nasledovať. Nevedela som, čo je dôležité. Nevedela som, ktoré dokumenty raz budem potrebovať odložiť či použiť. Vedela som iba jedno. Že nechcem zostať odkázaná iba na strach. Mala som šťastie na človeka, ktorý mi si podobnou cestou prešiel predo mnou. A rozhovor s ním mi otvoril oči a dal mi smer a silu pokračovať. Začala som sa pýtať. Začala som žiadať vysvetlenia. Začala som si odkladať dokumenty. Nie preto, že by som vtedy vedela, na čo všetko ich raz použijem, ale preto, že mi dávali pocit istoty. Možno i vy poznáte ten pocit, keď neviete, ako sa situácia skončí, ale viete, že ste si zachovali všetko dôležité. Že sa o rok nebudete musieť spoliehať iba na svoju pamäť. Že budete mať vlastné poznámky, vlastné dátumy, vlastné dokumenty. A práve vtedy som začala chápať jednu zvláštnu vec. Čím viac som rozumela vlastnému príbehu, tým menej som sa bála. Nie preto, že by problémy zmizli, ale preto, že chaos sa začal meniť na poriadok. Začala som si ukladať dokumenty chronologicky, zapisovala som si dôležité udalosti, ukladala som si komunikáciu a dnes z toho čerpám. Nemusím hľadať, kedy mi čo prišlo. Nemusím sa prehrabávať v papieroch. Nemusím hádať, čo sa stalo skôr a čo neskôr. Mám svoj vlastný príbeh, zaznamenaný krok po kroku. Možno sa teraz niekto pýta, prečo o tom všetkom hovorím. Pretože moja vlastná cesta je už dlhá. Dnes riešim veci, o ktorých sa budeme rozprávať možno až o niekoľko mesiacov. Ústavný súd, dovolania, správne súdy, kataster, dražby, exekúcie. Veľké spisy a udalosti, ktoré sa zbierali celé roky. A niekedy mám chuť povedať všetko naraz. Odovzdať všetky skúsenosti v jednej epizóde. A že potom si vždy uvedomím jednu dôležitú vec. Každý človek je na inom mieste svojej cesty. Ja možno dnes čakám na odpoveď z ústavného súdu. Niekto iný práve prebral ďalšiu výzvu z poštovej schránky. Niekto rieši prvé omeškanie. Niekto premýšľa, ako vysvetlí situáciu v rodine. A niekomu možno dnes volal pracovník banky do zamestnania a nevie, čo má robiť. Preto sa snažím ísť krok po kroku. Pokojne, postupne, tému po téme. Pretože aj ja som kedysi začínala tam, kde možno stojí niekto z vás. Nevedela som, čo bude ďalej, čo bude nasledovať. Nevedela som, čo je dôležité. A nevedela som, ktoré informácie mi raz pomôžu. Dnes už viem, že človek nemusí poznať všetky odpovede naraz. Stačí poznať ďalší krok. A práve preto vám budem postupne rozprávať aj svoj vlastný príbeh. Nie preto, že by bol výnimočný, ale preto, že možno niekomu pomôže pochopiť, že pred ním už niekto touto cestou kráčal. Že nie je sám. A že aj keď je cesta niekedy dlhá, dá sa po nej ísť krok za krokom. Počas tých rokov som pochopila ešte jednu vec. iPad na ústa je dôkazom, že idem dopredu. Pretože človek, ktorý sa nehýbe, nemôže spadnúť. A človek, ktorý sa učí, hľada a skúša, niekedy urobí aj chybu. To však neznamená, že zlyhal. Znamená to iba, že pokračuje ďalej. Ak si z dnešnej epizódy odnesiete iba jednu vec, nech je to táto. Nezačnite hľadať dokonalé riešenie. Začnite si všímať. Začnite si zapisovať. Začnite si odkladať. Začnite rozumieť vlastnému príbehu. Tvorte si vlastnú chronológiu. Kto, kedy, čo, prečo, komu, ako. Možno sa vám to dnes zdá zbytočné, ale raz to môže byť vaša najväčšia opora. Vaša vlastná mapa udalostí, vaša vlastná pamäť, vaša vlastná istota,
Pretože človek, ktorý rozumie svojmu príbehu, už nie je iba pasívnym účastníkom udalostí. Začína byť vedomým človekom. Ďakujem, že ste tu. Ak vás dnešná epizóda oslovila, budem rada, ak sa vrátite aj na budúce. V ďalšej epizóde sa pozrieme na ďalší moment, ktorý veľa ľudí podcení, hoci môže mať veľký význam pre celý ďalší vývoj ich situácie. Ďakujem, že ste tu.